Takže čaute ľudia, vítam vás na a natáčam video a toto video je ďalšie video a bude to z Clash of Clans. Dneska si ukážeme atak, ktorý som dal. No a je fakt bol taký ňubacký. Tento. Ideme sa na ňo pozrieť. Videl som na takéhoto ňubaka. To som hodil a videl som, že zle, tak som rýchlo hodil heal. Lebo som to ani nechcel, ale potom som tam dal túto, ale ja som zabudol, že má tú air defensku. Tak som sa trošku nasral, mal som trochu drakov a nemal som nemal som vôbec, toto som hodil draka a nemal som vôbec tých bomberov, aby mi odomkli, tieto neodomkli, ale zrušili hradby. Nemal som ich, takže to trošku trvalo a som sa dosť zlákol, že to nedám. Pretože tí dráci ani nie sú moc silní, majú nejaký 1500, ale keď príde táto air defenska, tak ich dá na 10 rán, 20. Takže som to mohol dať aj z druhej strany, tam by to bolo lepšie. Ale nenapadlo ma to, potom ho vyhodilo to a mám tú healerku a tá healerka išla iba za týmito gigantami, ale potom zabilo a on išiel tuto, takže mali sme dosť tých peňazí, som dostal aj tých elixíru, ale potom som tam, neviem na čo som tam hodil a mohol som dať to som mohol dať ešte barbarianov, ale som ich kde si hodil, neviem. No a tuto dosť ho to zabilo, takže som si myslel, že to mám prehrané, že ho zabijú, že nebudem mať ani tú jednu hviezdu, ale potom už na konci som mal. Škoda, že som musel minúť toľko drakov, lebo dosť stoja a dosť zaberajú miest, tak som si, keby bolo aj viac drakov, ja si myslím, keby som si dal, ale ono to strašne, dráci sa robia hodinu aj pol a keby som to dal robiť hodinu aj pol a ďalšiu hodinu pol, to by bolo 6 drakov a potom to by bolo také, že nemôžem ísť ani atak, dovtedy by na mňa niekto išiel atak. Toho ma zrušili pekne a takto. No, takže videli ste, ako ma zrušili parádne, ale som mal mal som tu jednu hviezdu a nemám gold, neviem prečo, zrušil sa mi, ale keď pôjdem atak, tak mi nedá. Mám 1505 a mám iba troch drakov už mám. Bude sa mi robiť štvrtý, takže keby som dal 15, tak mám ich urobený. Čo som chcel, ďalšie si dáme robiť toto. Máme toto a dáme si ešte jedného bombera. OK, čo by? OK. Dal som si robiť ďalšieho bombera. Tu mám tých troch drakov. Vidíte, zaberajú 20, zaberajú dosť, takže do 180 by som mal nejakých 10 drakov. Takže to zle. OK. Dark elixír. Mám dosť toho Dark elixíru. Ale ešte tak, no na Kinga to nestačí, lebo King stojí 10 000. Koľko potrebujem týchto, buď si ich kúpim, asi si ich budem kupovať. Idem si ich asi kúpiť za 4,99, ale teraz nie. Teraz určite nie. Určite teraz nie. Potom si to kúpim, asi za kamerkou si to kúpim. A mám dosť málo peňazí, pretože potrebujem hradby. Obrniť, aby boli všetky na 6. Potom by som chcel na 7. Chcem mať hotovú 7 vymaxovanú. Všetko na max. Chcem mať. Aspoň tie vojska. Budem si šetriť na 2 milióny. Na dráka level 2. Lebo je dosť silný s tou dvojkou. Mám tuto na 3,
Jediné, čo mám barbarianov, arčerky a giantov mám na 4. A týchto cigáňov, goblinov, cigáňov mám na 3. Išiel by som niekedy cigánsky útok niekoho, ale no, mohli by sme nejaké video cigánsky útok, ale potrebovali by sme heal, pretože heal je dosť dobrý. Dáme si robiť zas. Keď už tak, počkajte, na to vypnem toto. Keď už chcete, tak si to radšej robte na level 4, potom je to dosť silné. Ja to ani kvôli tomu nepoužívam, lebo to je na level 2 je to slabé. Keď sa robí heal na level 3, to už je dosť silné. Videl som to, rýchlo to strašne healí. Je to trošku dlhšie na tom mieste. No ale fakt akože to pomôže. Ale keď chcete tie blesky, tak toto si dajte ešte robiť, a sam neviem, či sa to ešte dá robiť či sa to už dá ešte robiť na 7. Toto je rage spell, tento tretí je rage spell a tento je factory. Nie, to je všetko. To proste ten heal a rage, ja by som si urobil tak, že jeden rage a potom vždycky ho dám do stredu dediny. No, ja ho som ešte nikdy nedával, ešte som ani nemal, ale vždycky dávam tuto. Alebo keď by som mal viac rageov, tak by som ich dal asi túto. Ale robia to skoro všetci, dajú to túto. Oni idú za rageom, tak urobia do dediny ako keby diery. Potom tam pustím giantov, hodím tam, keď vidím napríklad sú v strede, tak to hodím tu heal, hodím tu aj potom drakov. A mám jednu healerku, 2. Že fakt tí draci pomôžu, keby som nemal tých drakov, tak by som to nedal ani na jednu hviezdu. To je akože, to fakt pomôže. No a asi z tohto videa bude všetko. Nezapomeňte dať like, koment, odber a uvidíme sa u ďalšieho videa, takže čaute.